Ahoj milý pohybový priateľ, takže platforma Activity Point sa dostala do fázy, kedy môžeme povedať, že vieme zastrešiť aj ponuku, aj dopyt aktivít v okolí. Jedným kliknutím, jedným načítaním stránky webu z QR kódu, v prípade z odkazu, máš zmapované okolie do vzdialenosti 10 km. To znamená, ak ťa zaujíma, čo ponúka okolie, otvoríš si platformu Activity Point a ak tam náš partner má svoj point, tak ho nájdeš v kategóriách. Ak ponúkne predaj vstupov, tak ich tam nájdeš. Ak zobrazí ten event svoj, tak ho tam nájdeš. Veľmi rýchlo, veľmi prehľadne, bez registrácie, bez akýchkoľvek hlúpostí. Šmáhom ruky poznáš, čo ponúka okolie. Takže pre užívateľov veľmi praktické a jednoduché riešenie, ak sú v regióne, ktorí nepoznajú. Opačne pre zadávateľov, pre ľudí, ktorí chcú byť v mape, ktorí vlastnia gymy, vlastnia fitka, vlastnia wellnessy, rezorty, sú zodpovední majitelia biznisov, ktoré ponúkajú voľnočasové aktivity. Určite by sa mali platforme ukázať. Veľmi radi vás tam privítame, veľmi radi s vami budeme spolupracovať. Zobrazíme vaše kvalitné biznisové veci, to znamená, kvalitné trávenie voľného času je pre nás podstatné a je dôležité robiť to pod jednou značkou, jednou strechou spolu, aby sme ťahali za jeden povraz, tým pádom ten výtlak v rámci toho trhu bude o to silnejší. Takže ďakujeme za podporu doteraz, tešíme sa na ďalšiu podporu. Sme tu preto, aby pohyb rástol, obezita nás tu všetkých žerie, takže pohybu, zdar priatelia a ideme ďalej. Všetko dobré. Čaute.